Opäť sebaláska, dôležitá je harmónia, dôležité je vyžarovanie. Ak chceme pritiahnuť do života niečo dobré, to dobré musí z nás vyžarovať. Ak je niekto sklamaný, alebo je nahnevaný, alebo je smutný, tak si pritiahne len takéto energie, ktoré mu to potom ešte sťažia. Treba si vyberať veci, ľudí, prácu, takú, ktorá nás baví, ktorá nás robí šťastnými. Ak chcete postupne začať s tou prácou, ktorá vás robí šťastnými, a teda nie radikálne, nie rázne, tak to môžete začať samozrejme popri práci nejakým koníčkom a podobne. Treba však byť aktívny, nezostať sedieť na vavrínoch. Treba si uvedomiť, že my sami si vytvárame svoj vlastný svet, či už svojimi myšlienkami, tým, či karmu riešime alebo nie, tým, či karmu novú vyrábame alebo nie, či sme pozitívne naladení, či vo svojom živote máme toxické záležitosti, alebo sme naladení na to dobré, máme karmu vyriešenú, sme anielsky očistení aj čo sa týka našej duše, aj čo sa týka priestorov, v ktorých sa zdržiavame. Takže opäť toto je na nás a na každom z nás. Každý z nás môže byť šťastnejší, každý z nás sa môže mať dobre. Je teda na každom z nás, kedy sa tak rozhodne. Pozrieme sa na 9. No, tu nám vyskočila karma 7. Pozor na to, aby ste nevyrábali novú karmu. Vy, ktorí odo mňa máte urobenú karmickú numerológiu, viete, ktorých vašich vzťahov sa to týka. Bude tam potrebné postaviť sa za seba, za svoje záujmy, za svoje dobro, ale pozor na to, aby to nebolo nejaké... Nerobte veci tak, aby sa nevyrobila nová karma. Tu treba byť opatrný, ako sa za seba postavíte. Ďalšia indícia s týmto súvisí, pretože nám hovorí, že je potrebné sa za seba postaviť, je potrebné sa o seba starať, o svoje potreby, o svoje telo, o svoje bývanie, o svoje konanie, o svoje myslenie. Najskôr sa treba postarať o seba, až potom o druhých. Niektorí z vás máte indície sa rýchlo postarať o druhých a je to potom ako keď vyťahujete niekoho z močiara a vy sami sa do ňoho prepadávate. Je potrebné najskôr zachrániť seba, až potom môžete zachraňovať druhých. Pozor na informácie, či a z akých zdrojov informácií dostávate, či ich máte dosť na to, aby ste sa mohli správne rozhodnúť, či tam ešte nie sú nejaké informácie zamlčané. Ak nepoznáte svoje minulé životy, najmä v rámci tej základnej karmy s mamou, otcom, súrodencami, s partnerom, s deťmi,
nemôžete rozumieť ani životu, ani vzťahom, ani veciam, ktoré sa dejú. Vy, ktorí toto už máte za sebou, viete, že ten život sa dá pochopiť, viete, že vzťahy sa dajú pochopiť, viete, že konanie sa dá pochopiť, či už naše alebo tých druhých. A potom je to oveľa jednoduchšie. Oveľa jednoduchšie je potom vyhýbať sa karme, oveľa jednoduchšie je karmu riešiť a oveľa jednoduchšie je teda dostávať sa k splneným želaniam. No a samozrejme sa pozrieme aj na dvojku, čiže na tie základné čísla, o ktorých je nasledujúci rok 2025. Takže vy, ktorí ste si vybrali dvojku, je tam potrebné odpustiť. Tu je ešte nejaká nevyriešená karma, ktorá vás nepustí ďalej dovtedy, kým sa to nevyrieši. Ak nepochopíte to, čo sa udialo, prečo sa to udialo, čo sa stalo v minulých životoch, nie je tam možné odpustiť, pretože tomu nerozumiete. Je potrebné nasledovať svoje sny, môže vám niekto pomôcť nečakaným spôsobom, alebo niekto, od koho to nečakáte. Vždy treba myslieť aj na to, že všetko zlé je na niečo dobré. Skúste sa pozrieť dozadu, keď sa stalo teda niečo zlé, kam vás to zaviedlo. Skúste porozmýšľať, kde ste boli pred 5 rokmi, pred 10 rokmi. A skúste sami seba pochváliť za to, kam ste sa až dostali. Samozrejme, nemôžu toto urobiť všetci, ale veľmi veľa z vás, ktorí ma počúvate a riešite karmu, pracujete na sebe, ste anielsky očistení, tam naozaj môžete byť na seba hrdí a na to, čo ste všetko dokázali a vlastne pri pokračovaní v tejto správnej ceste, čo ešte môžete dokázať. Je tu aj možnosť pracovať s mladými ľuďmi, s deťmi, s mladšími, respektíve sa dostať do takejto partie. Vy, ktorí naozaj už roznášate to svoje svetlo, tak máte možnosť tým správnym, svetlým spôsobom ovplyvniť aj takéto skupiny ľudí. Pozrieme sa na štvorku. Aj tu je dôležité dosiahnuť harmóniu. Treba sa sústrediť na tu a teraz. Nie sa zdržiavať v nejakých ťažkých myšlienkách k tom, čo bolo. Respektíve žiť v niečom, čo bude. Treba žiť tu a teraz. S tým, že sa tej minulosti odpustí a s tým, že sa očakáva lepšia budúcnosť. Treba si uvedomiť, že len v temnote môžeme vidieť svetlo a preto sa dejú tie ťažké výzvy, ktoré sa dejú. No, treba si uvedomiť, že niektorí prechádzame už len výzvami a niektorí nevyriešenou karmou. Tam je veľký rozdiel. Či už to trvá niekoľko dní alebo niekoľko rokov, tam, kde sa karma nerieši. Samozrejme to trvá aj niekoľko životov, kým sa to
nevyrieši, kým nie je vôľa vyriešiť to.